V útorok 9. augusta predstavitelia združenia Cykloeko poklepali základný kameň budúcej cyklotrasy Holíč-Skalica. Ide o projekt s názvom Rozvoj cezhraničnej siete cyklotras pri Baťovom kanáli a v regióne Záhorie, prostredníctvom ktorého bude vybudovaná cyklotrasa zo Skalice do Holíča v celkovej dĺžke 3206 metrov. Ja som veľmi rada, že po 7 rokoch sa tento projekt podarí realizovať, pretože tie prípravné práce boli veľmi náročné. A vykupovanie pozemkov, tak ako si to ľudia predstavujú, že je to jednoduché a za rok sa to dá, tak nebolo to také jednoduché. A tento projekt bude spájať Holíč, Skalicu, aj keď teda ten čas toho nebude v tomto období urobená, ale z Holíča, tuto z tohoto miesta od Eismanu, to pôjde k Rybníkom cez Katov a potom ďalej to pôjde do Skalice k Šefleru. A zvýši sa týmto bezpečnosť cyklistov, ktorí sú tu. Veľmi som rada, že najmä cestovný ruch, ale aj ľudia, ktorí budú chodiť do práce, budú mať možnosť s bicyklami, ja predpokladám, že túto jeseň, chodiť do práce a využívať túto trasu. Projekt je realizovaný združením obcí Cykloeko, ktorého je mesto Skalica členom spolu s mestom Holíč a obcami Vrádište a Kátov. No, pripravení sme, v podstate začíname vytyčovať trasu a určujeme smer, ktorým pôjdeme. Sú tu mierne drobnosti z hľadiska toho, že bude treba asi vypíliť nejaké stromy a upraviť nejakú trasu, ale musíme sa vojsť do pozemkov, ktoré boli vykúpené a pripravené na túto záležitosť. Takže pripravení sme, časť Skalická nie je tak dlhá, nie je komplikovaná, sme ju schopní urobiť za niečo okolo mesiaca. A kedy s ňou začnete? Keď to bude správne vytýčené a pripravené. Kedy by sa mohli Skaličania tešiť na to, že sa z Holíča až do Skalice dostanú na bicykli? Toto neviem odpovedať, lebo sa bavíme o tom, že ide sa robiť prvá etapa, potom je tam hluché miesto a potom sa ide robiť vaša etapa viac menej od prejazdu cez Koľajnice až k čističke odpadových vôd. Tá časť, ktorá je okolo Rybníkov, tá vlastne je v hluchom štádiu a bude sa robiť možno inou technológiou, ale principiálne táto je dôležitá, aby bola aj táto pripravená, dokončená. Celá investícia by mala byť ukončená v máji 2023.